Ako najlepšie začať, ak nie diskusiou na tému, kam kráča umelá inteligencia? No, najskôr mi dovolte ešte raz poďakovať úradu pána Kmeca za to, že podporil túto konferenciu. Sme veľmi radi, aké krásne priestory tu máme a že vôbec AI si jeho úrad všimol v takejto miere. Tešíme sa a ďakujeme ešte raz. No, ak dovolíte, prvá otázka na dámu. Poďme si tak trošku zadefinovať taký ten pojem umelej inteligencie. Všetci o umelej inteligencii hovoria, ale otázka je, že či aj všetci úplne vieme, čo to je umelá inteligencia. Niekto hovorí, že to je rozšírená štatistika, niekto hovorí, že sú tam v tom neurónové siete, ktoré teda sa o všetko starajú. Takže, pani Bieliková, trošku upracme to. Ako je to s umelou inteligenciou? Ďakujem pekne, ďakujem aj za pozvanie. Teraz sa spýtam, že nechcete hodinovú, dvojhodinovú, trojhodinovú prednášku, alebo že... No, tak áno, dvojminútovú, ako ste povedali, áno. Lebo určite to štatistický model len taký nejaký jednoduchý nie je. Určite je dobré si zapamätať a vedieť, že umelá inteligencia je disciplína. Nezjednodušujme si to, je to tak, ako máme strojárstvo, máme stavebníctvo, máme umelú inteligenciu a pre mňa také najprirodzenejšie a najjednoduchšie definovanie umelej inteligencie, tých definícií je naozaj veľmi veľa a nie všetci sa vedia dohodnúť, je, že vlastne prenášame inteligentné správanie, správanie, ktoré sa ľuďom javí ako inteligentné, do počítača. Reálne si môžete predstaviť, že umelá inteligencia by tu mohla byť už strašne dávno, lebo ľudia sa už veľmi dávno snažili vyrábať umelé systémy, ktoré vyzerajú inteligentne, ale ako disciplína vznikla zhruba 70 rokov dozadu, čo je celkom dosť málo a je to ďaleko viac ako tie neurónové siete dnes, ale vlastne vďaka tým neurónovým sieťam alebo tým novým prístupom, ktoré máme dnes o umelej inteligencii, počujeme viac. A možno, že je dobre si to predstaviť tak, že vidím nejaký umelý systém, robí správne veci v správnom čase, väčšinou, tak ako aj ľudia, tak to asi bude systém, ktorý má v sebe vnútri umelú inteligenciu. Ďakujem pekne, pekné vysvetlenie. Pán Kmec, ako vy vnímate umelú inteligenciu a má podľa vás, alebo aký má potenciál? Aj na Slovensku, samozrejme. Áno, ďakujem. Som veľmi rád, že sa nám podarilo zorganizovať túto konferenciu, ako ste spomenuli. Je to veľmi dôležitá téma, vláda si to uvedomuje. Ja z mojej pozície podpredsedu vlády pre plán obnovy a znalostnú ekonomiku vidím veľký význam aj pri čerpaní prostriedkov z plánu obnovy, pretože máme tam veľmi silný koncept inovatívneho priemyslu pre 21. storočie. Tam bude umelá inteligencia zohrávať veľmi významnú úlohu. A z druhej strany, čo sa týka znalostnej ekonomiky, nad rámec plánu obnovy vieme, že táto vedecká disciplína, ako to spomenula pani profesorka Bieliková, pretože ide o vedeckú disciplínu, bude zasahovať do všetkých sfér spoločnosti. Takže môžeme sa tešiť na veľmi významné objavy v oblasti zdravotníctva, školstva, infraštruktúry, prepájania rôznych prvkov spoločnosti. Takže budú to veľmi unikátne riešenia. Ja si dovolím povedať, že nástup umelej inteligencie bude znamenať rovnakú revolúciu ako nástup internetu. Takže tu sa musíme pozrieť ako spolu vládny sektor, mimovládny sektor, akadémia, odborné kruhy, priemysel, aby sme spojili sily a začali sa rozprávať o riešeniach, ktoré budú prinášať pozitívne prvky do spoločnosti, pretože tých negatívnych, na konci úvodu by som povedal, že tých negatívnych prvkov v tej prvej fáze je viac ako tých pozitívnych, pretože ešte sme tomu pozitívnemu pohľadu na umelú inteligenciu nevenovali dostatočnú pozornosť a tie negatívne prvky prevažujú predovšetkým na sociálnych sieťach. Áno. Ja možno ešte trošička doplním, že ono to je prirodzené, že teraz v nejakom prvom období vidíme veľa negatívneho, lebo je tam veľa neurčitosti a nerozumieme úplne tej technológii, čo je aj dôsledok toho, že za mňa, ako to ja vnímam, sa prvýkrát stalo, že veda je pozadu s praxou, čiže prax vie vyrobiť systémy, ktorým ľudia ešte úplne nerozumejú, lebo nemajú ich nejakým spôsobom preskúmané. A to, že ten potenciál je obrovský, to je dané aj číslami.
celosvetovo, lebo napríklad mňa zaujalo veľmi jedno číslo, že sa v najbližších 20 rokoch predpokladá, že HDP narastie celosvetovo 6,7%. To je strašne veľké číslo. A teraz Slovensko si z toho môže ukrojiť nič, málo, priemer, alebo ešte viac ako priemer. A potom sa bavíme o biliónoch eur ročne. A aj keď sa to možno niekedy nadhodnotí na začiatku, tak ten potenciál tu jednoducho vidíme, lebo ešte keď sa vrátim k tej definícii, tak ešte sa dá inak pozrieť na umelú inteligenciu. Umelá inteligencia, minimálne tak, ako ju poznáme dnes, je disciplína, ktorou automatizujeme svet. A keď si predstavíte, že automatizujeme svet, hocičo, čo sa niekoľkokrát nejako opakuje a vôbec to nemusí byť presné, tak sa dá podporiť systémom umelej inteligencie, tak to je obrovská vec, lebo absolútne každá činnosť, a keď aj na dnešnú etapu pozrieme, tak je tam veľmi pekný prierez od techniky až po umenie. Takže tá prax potom posunie tú vedu, keďže prax predbehla vedu. Prax môže posunúť vedu, ale do vedy treba investovať. A v tom je napríklad toto veľmi zaujímavé, lebo ten talent ide za veľkými výzvami. A dnes v umelej inteligencie veľké výzvy sú vo veľkých firmách, ktoré riešia AI, tie sú väčšinou v Amerike, a potom vo vede, ktorá sa takto potom prenáša do firiem. Čiže buď môžeme dúfať, že tu budeme mať veľkú firmu, tak do rozsahu Google alebo podobných, ktoré toto budú robiť, alebo začneme aj z tej druhej strany a začneme viacej investovať do vedy, ale do takej vedy, ktorá sa potom využije. Európska komisia tomu hovorí, že exploitation, a v každom projekte musíte písať obrovské state na to, že aj keď robíte základný výskum, tak je to taký viac menej výskum, ktorý robíme aj v Kempelenovom inštitúte, a ja tomu strašne rada hovorím application-driven basic research, čiže stále je to základný výskum, čiže nie je to niečo, čo automaticky sa teraz hneď, je to potreba jednej firmy, čiže skúmame svet, skúmame prostredie, ale je to application driven, čiže stále výskumník má v hlave, aha, ale keby som toto dosiahol, tak možno sa to takto a takto bude dať použiť, a to je obrovsky dôležité. Pán Kmec, spojíme trošku teraz AI s vašim úradom. Ako sa jej úrad venuje? A možno aj nejakú víziu by sme radi poznali pre Slovensko, kam chcete posunúť tú umelú inteligenciu u nás? Ja riadím aj tzv. Výskumnú a inovačnú autoritu, ktorá má za úlohu zastrešovať všetky vedecko-výskumné a vývojové aktivity v krajine. A tam sa samozrejme zameriavame na špecifikáciu oblasti, kde Slovensko by malo ďalej investovať. Samozrejme, je to založené na našom priemysle, na našej základni, ktorá je predovšetkým automobilový priemysel. A ten inovatívny priemysel pre 21. storočie, ktoré som spomínal, je jedna z domén, kde sa rozprávame aj v súvislosti s umelou inteligenciou. A samozrejme, robotizácia, automatizácia v tomto segmente bude zohrávať veľmi významnú úlohu, aby tie automobilky prežili tú konkurencieschopnosť vo svete, a my musíme do toho investovať veľké, veľké finančné zdroje. Samozrejme, paralelne s tým musíme podporovať technologické firmy, ktoré prinášajú nové riešenia mimo tohto automobilového priemyslu, pretože nemôžeme sa zamerievať iba čisto na jeden segment priemyslu. No a z druhej strany také tie odbornejšie, by som povedal, také tie tematickejšie veci, musíme si vo vzťahu k umelej inteligencii urobiť dve hlavné domáce úlohy. Vypracovať národnú stratégiu pre umelú inteligenciu, ktorú zatiaľ nemáme, napríklad naši susedia Česi už ju majú rozpracovanú, takže máme z čoho čerpať, môžeme si v podstate tie najlepšie poznatky z českej legislatívy prevzať u nás doma, takže ten proces by mal byť zrýchlený. A druhá veľká oblasť je vybudovanie centra excelentnosti k umelej inteligencii, kde opäť štát musí hľadať súkromných partnerov, a myslím si, že Kempelen Institute môže byť veľmi významný partner pri budovaní takéhoto centra. Čiže súhlasíte, že si budeme musieť udržať tie naše talenty doma, aby rozvíjali túto myšlienku, a trošku ich nemôžeme pustiť len tak ľahko do sveta, čiže aj o tom bude asi ten plán. Určite, priťahovanie talentu je veľmi dôležité ako súčasť posúvania krajiny k vyššej konkurencieschopnosti, pretože každá vyspelá ekonomika je postavená na talente a inováciách. A čo sa týka
odchodu mozgov do zahraničia. Nemusí to byť automaticky zlý prípad, že mladí ľudia nám odchádzajú do zahraničia. Musíme ich však vedieť podchytiť, či už nejakou návratovou politikou, alebo potom vytváraním určitého konceptu brain circulation, cirkulácie mozgov, kde tí mladí ľudia môžu zostávať aj v zahraničí, ale vieme využívať ich schopnosti. A cez tú umelú inteligenciu, cez ten virtuálny priestor sa to dá robiť aj týmto spôsobom. Takže tak ste mysleli, že home office bude mať v Británii, ale bude robiť pre Slovensko, hej? Alebo na Kanárskych ostrovoch. Ale ono už dneska sa to do nejakej miery deje, ale tak ako aj iné veci, že vo veľmi malom rozsahu. My napríklad máme v Kempelenovom inštitúte podchytených asi 160 ľudí, a teraz tam nehovorím študentov, to sú AI odborníci, experti aj z rôznych disciplín, čiže nie len nejaký machine learning engineers. A oni žijú v zahraničí a mali sme s nimi aj prvé virtuálne stretnutie, kde ich bola okolo stovky v septembri minulého roku a viac menej skoro všetci, alebo teda ja budem hovoriť 80-20, 80% z nich bolo ochotných normálne na týždennej, mesačnej báze dávať Slovensku nejaké hodiny a ono sa to už napríklad aj dneska deje. My v Kempelenovom inštitúte máme na doktorandov zahraničných mentorov a to sú Slováci v zahraničí, ktorí pôsobia na prestížnych univerzitách ako supervizujú našich študentov. A to, čo by sme strašne chceli a v čom by nám štát mohol pomôcť, toto vyškalovať. Lebo aj Kempelenov inštitút tu není preto, aby sme si my teraz robili nejakú vedu. My sme tu preto, aby sme vedu prinášali do firiem a prepájali akadémiu s biznisom. A týmto spôsobom to dali dohromady. A niekedy ani nemusí byť až také užitočné, že sa nám tí ľudia budú všetci vrácať. My by sme sa mali sústrediť podľa mňa na dve veci. Ten obrovský potenciál, ktorý v zahraničí máme, a špeciálne na AI. Češi nám to závidia. Máme viac Slovákov AI v zahraničí ako Češi, hoci Čechov je dvakrát toľko. A potom sa sústrediť na tých, ktorí teraz odchádzajú, maturantov, aby odišli, kľudne nech idú študovať do zahraničia, ale aby sa vrátili o tých 5 rokov, lebo títo, ktorí tam sú, väčšinou už tam majú rodiny, tých už naspäť podľa mňa nedostaneme žiadnymi príspevkami, ničím, ale dostaneme ich know-how a týchto mladých potom spolu s nimi vieme dostať, lebo napríklad oni nám vedia pomôcť získať iných ľudí zo zahraničia. My sme mali ešte s predchádzajúcimi veľvyslancami v USA dohodu, že nám budú postdokov posielať na Slovensko, lebo pre nich je aj Slovensko zaujímavé, keď sa cirkuluje talent z Ázie. A je lepšie na Slovensko dostať niekoho, kto vyštudoval PhD v USA, ako niekoho, kto si teraz robí prvú cestu do západného sveta a Slovensko berie len ako zastavku. Čiže to je obrovský potenciál. Áno, pán Kvec, poďme sa trošku aj posunúť v téme. Podľa vás sme na Slovensku naozaj pripravení na to, aby AI, ak to zoberieme z tej druhej strany, nebola len, alebo respektíve ona bude nielen pozitívnym nástrojom, ale aby nebola nástrojom na ovplyvňovanie až demokracie, by som tak povedal, aby sa neovplyvňovali voľby alebo podobné veci. Zrejme, toto musíme vyriešiť priamo na začiatku. No ako som spomenul, takú tú prvú fázu boja s negatívnymi javmi v rámci umelej inteligencie sme prehrali na sociálnych sieťach, pretože sociálne siete sú plné deepfakeov, dezinformácií, hoaxov a zatiaľ nemáme ten nástroj, aby sme reagovali pri udržaní pravidla, aby regulácia nezabila inováciu. A to si myslím, že musí zostať ako hlavné pravidlo. Avšak s reguláciou sa budeme musieť pohrať, či už na medzinárodnej úrovni, európskej úrovni a národnej. Na tej medzinárodnej, tam by som možno spomenul len snahy jednotlivých tých hlavných aktérov. Tu by som to rozdelil medzi Čínu, Spojené štáty, Európsku úniu, ešte eventuálne do toho vstupuje India ako veľký hráč v oblasti IT a Indovia budú veľkí hráči v tejto oblasti. A tu sú zatiaľ rôzne prístupy. Bola najprv snaha o nejakú medzinárodnú platformu, tá sa zatiaľ nedarí, takže asi sa budeme musieť najprv dohodnúť na úrovni Európskej únie a Spojených štátov, kde bohužiaľ došlo k zrušeniu Safe Harbor Agreement, vlastne voľný prenos dát cez Atlantik. Takže tu už máme prvý problém.
A samozrejme, ďalšie problémy sú spojené s polovodičmi, pretože tie krízy ukázali, že sme veľmi závislí na Ázii, na výrobe polovodičov, čo je vlastne základ na budovanie autonómnej umelej inteligencie, takže tú výrobu polovodičov budeme musieť zrýchliť a tak ďalej a tak ďalej. Je tam veľmi veľa otvorených problémov, ale vrátim sa možno k takým tým praktickým situáciám, predovšetkým, čo sa týka volieb. Momentálne tých najviac negatívnych javov sa objavuje pri ovplyvňovaní volieb, či už je to napríklad, vidíme to v Rusku, že vlastne oponenti Vladimíra Putina sú vlastne atakovaní týmito rôznymi deepfake videami. To isté sa stalo nedávno, minulý týždeň, v primárkach demokratických voľbách, kde niekoľko desiatok tisíc umelých telefonických hlasov Joea Bidena vyzývalo občanov New Hampshire, aby nešli voliť v primárkach. Takže prezident Biden už musel reagovať prezidentským výnosom, kde zakázal vlastne tieto umelo generované telefonické hovory alebo videá, ktoré budú zakázané vo voľbách. Takže tá regulácia zatiaľ reaguje na tieto negatívne javy, ale bojím sa, že viaceré blížiace sa voľby budú negatívne ovplyvnené týmito deepfake videami a rôznymi dezinformačnými snahami prostredníctvom umelej inteligencie. Na to už nechcem hovoriť o vojenskom rozmere, kde fakt sa veľmi rýchlymi, milovými krokmi dostávame k riadeniu vojny prostredníctvom umelej inteligencie. Už sme svedkami, že sú prvé prototypy robotických dronov, ktoré si nielen vedia vyhľadať cieľ, ale vedia si naplánovať a viesť aj vojenské operácie. Zatiaľ sú to jednotky, avšak prostredníctvom umelej inteligencie smerujeme k tomu, že roboty budú schopné viesť vojnové operácie. Mňa zaujíma celkom ešte taký iný rozmer umelej inteligencie. Bolo to tu povedané, že potrebujeme vyrábať pre ňu hardware. Pani Bieliková, potrebujeme pre ňu, ja to tak zjednoduším, výpočtový výkon. Žiadna výpočtová sila nefunguje bez elektrickej energie. Čiže ak to prepojíme, bude umelá inteligencia ekologická, keďže bude spotrebovávať tak obrovské množstva elektrickej energie? To je zaujímavý rozmer. Alebo sa vyvinie, alebo bude sa sama vyvíjať v tom duchu, že bude znižovať tú energetickú náročnosť sama sebe. No, ja by som tie systémy umelej inteligencie až tak zasa nepreceňovala, že oni sa budú... Oni sami robia veľa vecí, ale sami robia len to v skutočnosti, že v... Teda to je jeden smer umelej inteligencie, aby sme si to stále uvedomovali ako celú disciplínu, že sa učí z dát a učí sa veľmi dobre. A tie dáta, keď si zoberiete, sú jednak historické, ktoré niekde už sú, ale sú aj také, ktoré sú tu priamo, pretože tak ako človek má zmysly, tak aj tie systémy umelej inteligencie majú zmysly, čiže majú kamery, počujú, vidia, a dokonca si vedia aj niektoré veci nahmatať, takže nemyslím si, že tak rýchlo, pokiaľ sa nezmení nejako paradigma, čo sa môže stať aj rýchlo, lebo dnešný svet je rýchly, to bude robiť umelá inteligencia sama, ale tej energie spotrebúva naozaj veľa, ako to sa odhaduje až na za pár rokov, že to bude až 0,5% celosvetovej produkcie elektriky, čo znova, to sa môže zdať, že to je málo, ale to je obrovské číslo. To je viac ako niekoľko štátov dohromady a nie celkom maličkých, keď sa zoberie. Na druhej strane si treba uvedomovať, že my sme teraz v takom búme, keď vlastne dopujeme a skúšame, že čo to všetko dá, ale je veľmi silný výskum celosvetový a nakoniec aj náš inštitút sa tomuto veľmi silno venuje, čo sa nazýva Low Resource AI, čo je vlastne opak toho, lebo aj človek dokáže len na základe zo pár informácií robiť celkom dobré rozhodnutia. A toto sa deje aj v umelej inteligencii a veľkí svetoví hráči v tom robia výskum. Čiže to je jedna strana, že ľudia, nie tá sama umelá inteligencia, čiže ľudia sa snažia, aby tá spotreba bola menšia. Napríklad aj tie jazykové modely,
keď vznikol chat GPT, on už vznikol teda dávnejšie, ale verejnosti bol predstavený nejakých rok a pol dozadu, tak už hneď odvtedy začali vznikať ďalšie jazykové modely. Dnes sú tisícky, nejaké boli už predtým, ale rádovo o niekoľko rádov menšie modely vedia vykazovať veľmi podobné vlastnosti a v niektorých dokonca aj lepšie, pokiaľ riešia nejakú špecifickú úlohu. Čiže to je jeden pohľad, že naozaj ľudia sa o to snažia. Ale nesmieme zabudnúť aj na ten druhý, že umelá inteligencia nám pomáha extrémne šetriť. Pretože pomocou umelej inteligencie my vieme robiť modely, my vieme simulovať, my vieme potom iné veci robiť významne lacnejšie. Toto ani som nevidela na túto štatistiku, že by to bolo spočítané, ale to je jednoznačné. A potom je to ešte tretí rozmer, lebo stále je tam ten človek. A ten človek je dôležitý. Ten človek v skutočnosti zabezpečil to, že sa tie telefonické hovory realizovali. Nie je tá umelá inteligencia. Čiže pre nás ľudí napríklad umelá inteligencia pomáha tomu, aby sme videli, čo nás možno čaká s našou prírodou a s našim svetom o 100 rokov a vedeli si vlastne zmenšiť tú dieru, lebo človek to, čo ho nepálí najbližší čas, tak to väčšinou nerieši. A o mnoho viac teraz riešime vlastne problémy klimatickej krízy práve kvôli tomu, že máme umelú inteligenciu, pomocou ktorej vieme veľmi dobre predpovedať, že čo sa stane a vieme si robiť a plánovať rôzne trajektórie. Čiže určite ja by som veľmi silno podporovala všetkých, ktorí sa snažia robiť výskum práve v tejto oblasti, aby sme potrebovali menej dát, menej zdrojov, menej všetkého, ale jednoducho tá umelá inteligencia za mňa má stále o dosť a významne väčší potenciál. A potom je tu ešte vec, že tie všetky štatistiky, oni sú také troška bezzubé, lebo tie veľké spoločnosti nám nepovedia, čo tam vnútri majú. Čiže napríklad najčastejšie sa to počíta podľa toho, koľko sa predá Nvidia grafických kariet, lebo predpokladáme, že keď sa predali, tak ich niekto používa a počíta s nimi. Áno, čiže ak by sme to mali ľuďom prirovnať, tak je to asi taká spotreba, ako keď sa večer zapne svetlo v Číne. No, možno, že aj hej. Pán Kmec, taká otvorenejšia otázka, ktorou som aj začal. Kam podľa vás teda AI kráča? Ide dobrým smerom? Pomôže nám? Ja si myslím, že ak spojíme sily v prospech našich národných, európskych a medzinárodných záujmov a využijeme umelú inteligenciu na posilňovanie našej vlastnej inteligencie, tak ideme správnym smerom a myslím si, že aj technologické spoločnosti si to uvedomujú. Na poslednej Mnichovskej konferencii vo februári 20 najvýznamnejších technologických spoločností vydalo memorandum, že otázka ľudských práv, demokracie, slobodných volieb je predradená pred krátkodobé zisky a v podstate dali určitý prísľub, že budú tie technológie budovať týmto smerom. A ako pani profesorka správne poznamenala, stále je to ten človek, ktorý momentálne ešte má tú schopnosť ovplyvňovať tú umelú inteligenciu. Zatiaľ sme sa nedostali k tomu singularity point, keď umelá inteligencia a tie roboty preberú to riadenie na úkor človeka. Takže stále máme to rozhodovanie v rukách a pevne verím, že týmto spôsobom to bude aj pokračovať. Ale ten posledný vypínač asi držíme my, pani Beliková. No zatiaľ určite ho držíme my, lebo minimálne tá elektrika, takže vieme zatiaľ vypnúť tú elektriku, ale zasa niektoré veci sú celkom hrozivé, najmä keď sa pozrieme na tie vojenské záležitosti, lebo v zásade sa vieme, my ľudia sa vieme cez umelú inteligenciu zničiť, keď teda budeme chcieť a dva spôsoby, jeden je vojenský a druhý je nevojenský a ten sa práve deje, možno to nebude úplne zničenie, ale určite tu vidíme znaky toho, že sa menia spoločenské pravidlá, ktoré tu boli celkom dosť dlho a tie technológie znova cez ľudí tomu veľmi pomáhajú, takže potrebujeme byť na pozore, ale využívať umelú inteligenciu určite. Tak my sa vieme zničiť aj sami medzi sebou ľudia a možno nás práve umelá inteligencia naučí, ako sa k sebe správať. Presne tak.
Dáma a pán, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do tejto diskusie. Takže mojimi hostiami bola pani Mária Bieliková z Kempelenovho inštitútu inteligentných technológií a pán podpredseda vlády Slovenskej republiky pre plán obnovy a znalostnú ekonomiku, pán Peter Kmec. Ďakujem.